Neviem teda doslov. Ale joga ti môže zničiť život. Tak. Ako si ho poznal doteraz. Je to balans, rovnováha, nerozdeliteľná dvojica tela a mysle. Žiadne občasné cvičenie, ale prax. Dlhodobý prístup, spôsob ako žiť, ktorý ti prinesie nové hodnoty. Naučí ťa samostatnosti, nezávislosti. Prinúti ťa popasovať sa so životom. Vyhrať nad problémami. Žiť život tak, ako ho chceš ty. Yoga si našla mňa. Je to môj život už vyše 10 rokov. Spoznal som cez ňu veľa ľudí a precestoval celý svet. Keď sme sa rozhodli založiť štúdio, mal som v hlave jedinú myšlienku. Preniesť tie roky na jedno miesto. Vytvoriť útočisko tela a mysle. Miesto, kde sa ľudia budú cítiť dobre. Kde si oddychnú od svojich problémov, stereotypov, práce, rodiny, od života tam vonku. Miesto, kde sa môžu preniesť myšlienkami úplne inde. Načerpať energiu, stretnúť nových ľudí. S atmosférou, výborným jedlom, aj kávou. Beriem to ako svoje celoživotné poslanie, morálnu zodpovednosť pre spoločnosť. Aby som ľuďom ukázal skutočný potenciál Ashtanga jogy. Ako im môže zmeniť život. Preto sme vytvorili Prakriti.